Už nikdy nečakajte skúpo nehnuteľnosti. Ak čakáte na to, kým klesnú úrokové sadzby, robíte veľkú chybu. Za prvé, pokles úrokových sadzieb spôsobí vyšší dopyt a tým pádom stupnú aj ceny nehnuteľnosti. Za druhé, je to vzťah dopyt-ponuka. Keď dopyt presiahne ponuku, nielen teda, že nehnuteľnosti budú drahšie, ale bude ich aj menej, čo výrazne obmedzí možnosť výberu. Za tretie, keď dopyt presiahne ponuku, oslabí to vašu schopnosť na vyjednávanie ceny. Aké je teda riešenie? Ak máte v pláne kupovať, nečakajte a urobte to i hneď. A vezmite si napríklad trojročnú úrokovú sadzbu, ktoré sú aktuálne najnižšie. Ak sa ale stane, že úrokové sadzby pôjdu výrazne nižšie, môžete svoju banku požiadať o zmenu úrokovej sadzby, a to aj počas obdobia fixácie. Ale pozor, nie všetky banky ponúkajú túto možnosť zmeny úrokovej sadzby počas obdobia fixácie. A preto je veľmi dôležité, aby ste si starostlivo vybrali banku, ktorá bude najlepšie vyhovovať vašim požiadavkám a vašim potrebám. U nás v Umii vám radi pomôžeme s výberom tej najlepšej banky práve pre vás. Preto neváhajte a kontaktujte nás.